Big steps for the future. Tak ako vždy, aj toto bolo veľmi zaujímavé, najmä vďaka hosťom, ktorí boli pre mňa fascinujúci. Teda taký detail by som povedal, že ja som nevedel, že moje črevo sa každý deň alebo za 2 dní vymení za nové. To ma fakt šokuje. Tak to je iba taký detail, ale v zásade bolo to pre mňa fascinujúca diskusia o skutočnosti o povahe života. Tak nejak by som to... A úplne zaujímavé bolo, že aj obecenstvo, teda otázkami, ktoré dávalo, bolo viac menej na úrovni tej diskusie, že to sa mi na tom veľmi páči, že tu vzniká, na týchto diskusiách vzniká niečo také spoločné, taký spoločný pocit hľadania a to mňa veľmi baví. Mne sa páčilo to a najmä sa mi páčilo to, že som sa dozvedel veci, ktoré som vôbec netušil. Jedna z nich je tá o tých nestarnúcich organizmoch, to znamená o organizmoch, ktorých pravdepodobnosť dožitia ďalšieho roka sa nemení s časom. To som netušil, že také niečo existuje a som si myslel, že také niečo nemôže existovať. A druhú vec, ktorú som nevedel a dozvedel som sa, tu neprezradím, lebo tu som mal vedieť, ale dozvedel som sa tú ďalšiu vec, o ktorej som si myslel, že to tak nie je. Bol som presvedčený, že to tak nie je a tu som sa dozvedel, že to tak je. Takže ja som sa dozvedel 2 pre mňa úplne fascinujúce veci, ktoré som netušil.